Tatrám patria aj svaly. Napínajú ich horskí nosiči, horskí záchranári a svoju silu ukazuje aj príroda. Tatry majú aj svojho oceľového siláka. Keby bol z mesa a kostí, volali by ho Herkules. Toto lano bez pochyby patrí k najväčším pracantom vo Vysokých Tatrách. Ťahá známu červenú lanovku. Tá však teraz stojí. Lano má v priemere iba 2,6 cm, ale váži viac ako 10 tón a meria 4,2 km. Z diaľky chlapi pripomínajú chirurgov pri operačnom stole. Doktora slovu nemáme, ale je to precízna a veľmi ťažká manuálna práca. Lomničák, to je aj najvyššie obývané miesto Slovenska. Čo bude s ľuďmi, ktorí na štíte pracujú? Meteorológ hovorí, tu hore máme konečne boské ticho. Lano by mohli meniť každý mesiac, akože to by bol vždycky tu pokoj. A súhlasí aj astronóm. Na vrchole sa teraz trúsi len hrstka turistov, ktorí tam vyjdú po svojich. Väčšia pohoda, dá sa trošku viacej koncentrovať na prácu. Kto bude potrebovať vymeniť službu, nepôjde lanovkou. Po šichte ho čaká podobný zostup alebo výstup s asistenciou horských vodcov. Poďme pešo, áno. Podmienky sú také, že je trocha snehu, asi tak 30-40 cm miestami, ale reťaze sú ešte vonku, takže to nebude problém. Lanovku by mali opäť spustiť na budúci víkend. Marek Vnenčák, televízia Markíza.